toto je nádherné. No, očakávam plno farieb. Chcem vedieť, že čo ti na mne prekáža. Je to naozaj iba to, že som ti povedal, že máš šatník, alebo čo to čo? Príde strašne afektovaný a ja mám skôr rada takých skromnejších ľudí. Podľa mňa tej Rachel vádi, že som chlap parochný. Nové časti, nové témy. Nákupné maniačky. Dnes o 16:00 na Jojke.